Čaute, tu je Peťo, a.k.a. Paťo a mám jedno dôležité oznámenie. Nestíham. Jednoducho nestíham vydávať každý deň vlog a zároveň sa plnohodnotne venovať svojmu druhému projektu, ktorý pripravujem. Ak by každý deň bol dokonalý a venoval by som sa len týmto dvom veciam, výhradne týmto dvom veciam, tak by som to krásne stíhal, ale ako náhle mám vybavovať nejaké nečakané udalosti, ako napríklad dnes ráno s plynom a elektrínou, tak jednoducho začína mať časový sklz, som potom nevrlý, nervózny a obávam sa, že ak by to takto išlo ďalej, tak by sa to premietlo aj do mojej tvorby, čo samozrejme nechcem. Lenže ja chcem vydávať každý deň video, chcem spraviť 60 day challenge tak, aby to malo hodnotu aj do budúcna, preto som sa rozhodol, že v 60 day challenge budem dávať už len veci ohľadom fitka a jedla. Takže len tréningy, suplementy a živiny. Nič viac. O tom to konec koncov aj má byť. Takže žiadne kraviny z môjho života, žiadne bokovky, nič viac tam nebude. Jedine, ak by sa naozaj udialo niečo veľmi, veľmi zaujímavé, tak vtedy to tam dám. Ale takýmto spôsobom by som jednoducho nestíhal. Konec koncov toto je môj úplne prvý záber, ak teda nerátam záber aliažskej tresky na obed. Neosieram to ani v deň voľna. Aliažská treska, mrkva a špargla. Musel som dokonca zrušiť účasť na kamarátovej oslave, na ktorú som sa tešil asi 2-3 mesiace. Takže som veľmi nerad, že sa to už začína prenášať aj do môjho osobného života. Takže toto sú novinky. Dnes mám voľno, ak by som dneska mal mať ešte fitko, tak to už vôbec nestíham, ale našťastie to voľno bolo plánované. Vraciam sa akurát zo supermarketu a dnešný diel bude venovaný jedlu, ktoré som sám vymyslel. A je to niečo úplne úžasné. Je to senzačné žrádlo, ktoré som za tie roky priviedol k dokonalosti. A ty kokos, toto svetlo je úplne ohavné. Tak poďme radšej do kuchyne. Presne o tom to hovorím. Prišiel som domov, zabudol som si kľúče a nikto není doma. Tak to už musíte chápať. 6 hours later. Vomitissimo. Recept, ktorý som privádzal k dokonalosti niekoľko rokov. Všetko to začalo v Španielsku, kde som bol na Erasme na štúdiách a dal som do ryže a vajec pasírované paradajky a bolo to úplne skvelé. Postupne som to začal nejak rôzne meniť, pridávať tam rôzne ingrediencie. No a vzniklo z toho toto vomitissimo, jedlo, ktoré vyzerá úplne ako zvratky.
a chutí ako kvapalná pizza. Ešte som sa nestretol s nikým, komu by to nie že nechutilo, ale kto by to nemiloval. Je to to najlepšie, čo môže byť. Úplne výživné, veľa bielkovín, kvalitné sacharidy. Tá slanina tam nemusí ísť, keď ste v diete. Ja zatiaľ v tej diete nie som. Takže, dobrú chuť. Terka je teraz s kamarátkou na víne, takže v postielke teraz odpoviem na nejaké 3-4 vaše otázky. Poďme na prvú. Ryan Goodman sa pýta, keď si povedal, že si začal v 13, tak si už chodil riadne do posilky alebo iba doma dáke drepy? Pravdou je, že v 13 som si kúpil za vlastné peniaze, ktoré som vyhral z geografickej olympiády, svoje prvé 2-kilové jednoručky, ružové jak úplný homosexuál, a začal som cvičiť len biceps. Každý jeden deň, pol hodinu som pred MTV cvičil bicepsové zdvihy, čo je hanba, ale podľa mňa vďaka tomu mám teraz veľmi dobrý základ práve na tých rukách. Vďaka tomuto jednému roku, kde som každý jeden deň cvičil biceps, a vyzeralo to potom veľmi neesteticky, ale bol som rád, že mám ruky jak Schwarzenegger. Global EU 3 Dark Orbit sa pýta, je ťažké časovo dodržiavať stravu, keď to musíš vždy variť a pripravovať? Pre mňa je to veľmi, veľmi ťažké, pretože robím okrem tohto challenge aj ďalších 10 vecí a nemám vôbec čas si variť. Občas, keď mám čas, tak si navarím na jeden deň dopredu, ale nemám dostatok hrncov na to, aby som si navaril na nejaké 3-4 dni dopredu, a ani miesto v chladničke a mrazničke. Výborne to spravil Furious Speed, čo je youtuber, ktorý cvičí a tiež robil podobný challenge. On si navaril na 2 týždne dopredu, dal to všetko do plastových boxov a dal to do mrazničky a potom to už vlastne len rozmrazoval. Ale ja jednoducho na to nemám čas. Keby som mal jeden úplne voľný deň, tak si nakúpim 10 kg kuracích prs a marinády. Spravím si to aj s rýžou do boxov a není problém, ale ja jednoducho nemám čas. Gregor Lúpal sa pýta, z akého dôvodu cvičíš, respektíve čo ťa motivuje? No, v priebehu môjho cvičenia ma motivovali vždy rôzne veci. Na začiatku to bolo to, že som bol najmenší a najchučší z triedy a chcel som byť väčší. Potom to samozrejme boli dievčatá. Potom to boli také veci, že chcel som vidieť, ako moc dokáže moje telo vyrysovať, čiže nejaké prekonávanie vlastných limitov. A teraz je to viac menej o tom, že vyzerám fakt na prd a vyzeral som kedysi o dosť lepšie a sere ma to. Takže mojou motiváciou je to vrátiť sa aspoň čiastočne na tú predchádzajúcu formu, lebo fakt, keď sa pozriem do zrkadla, tak mi je až na plač. Golden Creek sa pýta, jedálniček zverejníš, lebo ja by som sa rád inšpiroval. Neviem, či je niečo zverejňovať, pretože sa viac menej trošku líši každý deň, ale stojí na pevných pravidlách a to je viac menej to, že ráno mám buď nejaké komplexné sacharidy, čiže ovsené vločky, alebo vajcia, čiže nejakú praženicu s celozrným pečivom, prípadne nejakou zeleninou. Na obed mám vždy takých 30-40 gramov bielkovín, to znamená buď ryba, meso alebo vajcia, takisto s komplexnými sacharidmi, čiže buď ryža, alebo cestoviny, alebo bulgur, kuskus a tak ďalej. Samozrejme zelenina. Potom mávam často niečo ako olovrant. To si väčšinou dávam tvaroch, prvý tvaroch dňa. Potom mám večeru. To je veľmi podobné ako obed, čiže opäť 30-40 gramov bielkovín, opäť tie isté veci, čo som povedal, opäť s nejakým komplexným sacharidom a takisto s nejakou zeleninou. No a pred spaním mávam opäť ďalší tvaroch, takže mám približne tak 200 gramov bielkovín denne. Samozrejme dávam si aj proteín ráno, aby som zastavil katabolické procesy. A takisto si dávam proteín po tréningu s aminokyselinami ráno a s aminokyselinami aj po tréningu. No a to je viac menej môj jedálniček, úplne ľahká vec, nemám tam žiadne zádrhely, žiadne chytáky. Úplná klasika. Tak, to bolo asi všetko, už veľa hodín
a chcem si ešte pozrieť tento seriálik, takže dobrú noc.